Takže všetkých pozdravujem na Facebooku aj v širokej verejnosti, ktorí sa zaujímali o moju kauzu. Kauzu, za ktorú som bol v zajatí a držal hladovku. Takže by som chcel všetkým poďakovať, ktorí sa zúčastnili na oslobodzovacom zápase nielen mojej osoby, ale Slovenskej republiky. Lebo to má aj široký význam. Ja som hladoval za Slovenskú republiku. Za práva všetkých občanov. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí vyšli z radu a prejavili svoju ľudskosť. Znova apelujem, že najprv musíme byť ľudia, až potom občanmi. Takže som nadšený za tých ľudí, ktorí vyšli z radu a dokázali tú ľudskosť. Takže im veľmi pekne ďakujem. Chcel by som spomenúť alebo upozorniť, že som bol zajatec. Vyžadoval som status zajatca. Chcel som, aby ku mne pristupovali na základe medzinárodného dokumentu o vojnových zajatcoch. Dokázali sme v postavení dočasného štátneho zriadenia občianskeho tribunálu nepriateľské postavenie. Máme dôkazné prostriedky neslobody. Chcel by som čiste len informatívne vyzvať tzv. Ústavných činiteľov na verejnú konfrontáciu neslobody. Takže ak majú odvahu a nejaký charakter a vlastnosti, tak by sa mali o toto zaujímať. Zároveň chcem vyzvať aj oponentov, ktorí odporujú dôkazným prostriedkom neslobody, aby sa zamysleli. Ak vyžadujú dialog, tak navrhujem verejný dialog vo veci neslobody alebo vo veci dôkazných prostriedkov neslobody. Dokázali sme neslobodu, všeobecnú neslobodu. Takže každý, kto oponuje a cíti potrebu, sme prístupní, hovorím množné číslo, sme prístupní vo verejnom dialóge obhájiť svoju pravdu. Záleží na osobách, koľko unesú pravdy a či sú schopní prijať túto pravdu. Je to subjektívny faktor, takže u bežných občanov mi to ani tak neprekáža, ale ústavní činitelia, nechcem ich menovať, hlavne tí, ktorí majú právnické vzdelanie, ktorí sú docenti práv, ako aspoň jednu osobu spomeniem, alebo dve, docent Čenteš, doktor práv Jaromír Čižnár a doktor práv Michal Valent. Takže ich verejne vyzývam na verejnú diskusiu. Dobre, k tomuto by som toto mi stačí, to je dostatočné. Moja hladovka bol účinný prostriedok nápravy, ktorý som mal v zajatí. Nemal som účinné prostriedky nápravy, lebo by som ich využil. Nemáme možnosť dovolať sa zákonných prostriedkov nápravy. Tak ako som oznámil aj poslancov, ktorí boli za mňou v Leopoldove, to bol jediný účinný prostriedok nápravy. A sme povinní vyčerpať iba účinné prostriedky nápravy. Sloboda znamená povedať nie. Ja som to nie povedal tou hladovkou. Nesúhlasil som so svojím zajatím a to bol účinný prostriedok nápravy bez ohľadu na to, či bol výsledok pozitívny alebo negatívny. Bola to moja sloboda a ja som ho uplatnil. Nechcem nikoho na to nahovárať. To bola posledná hladovka, ktorú som vykonal. Už v živote nebudem hladovať za týmto účelom. Využijem iné účinnejšie prostriedky nápravy. Chcem upozorniť, že všetci, nielen ja v zajatí, ale aj tí, ktorí bojovali vonku a prejavili svoju ľudskosť aktívne alebo pasívne na Facebooku, tým, že podporovali, zaujímali sa a mysleli, tak sme donútili nepriateľskú stranu kapitulovať a tým, že ma prepustili na slobodu, to bola naša malá výhra. Vyhrali sme bitku, nie však vojnu. Ale ubezpečujem všetkých, že to bola výhra. Tu každý vidí, čo znamená organizovaná sila, politická sila. Pravda je pravdou, aj keď je menšine. Bez ohľadu na to, koľko ľudí bojovalo. Môžem povedať, aj tých pár spravodlivých bolo účinných. Vidíte sami, že za právo sa oprati bojovať. Takže nás to posilňuje. Dáva nám to nádej do budúcnosti. Tá nádej nás spája všetkých. Aj priateľov, aj nepriateľov.
Chcel by som v krátkosti vymenovať aspoň mená bojovníkov, ktorí bojovali za Slovenskú republiku. Spomeniem najprv Borisa, alebo vrátim sa ešte k tomu, že strašne sa mi páčilo, alebo som ocenil, že Slobodný vysielač zmenil orientáciu a zaujal stanovisko. Pozitívne stanovisko tým, že sa venoval tej kauze Slovenskej republiky, ktorú som zastupoval v zajati a vy pred príslušnými orgánmi verejnej moci a na Facebooku. Takže Slobodný vysielač, nechcem hovoriť, že sa rehabilitoval, ale má to ten význam. Posudzujem Slobodný vysielač nie podľa toho, čo hovorí, ale ako koná. Takže oceňujem aktivitu Slobodného vysielača, alebo respektíve jeho prístup. Nebudem menovať konkrétnych redaktorov. Aj Martina Guliša, aj Milanka Lavrinca, ktorí tam boli a ktorí odinterpretovali pojmový aparát Slobodného vysielača občianskeho tribunálu a fakticky obsiahli pointu. Takže im ďakujem. Spomeniem aktívnych faktických odbojárov alebo ľudí s veľkým L, ktorí, nespomeniem všetkých, aspoň tých. Ja by som osobne začal. Takže Monika Pirovič, veľká vďaka, veľká úcta. Ďalej to nemusím rozoberať. Tieto osoby, ktoré teraz spomeniem, osobne majú mandát na politickú moc. Neni sú dokonalí, sú to hriešnici a smrteľníci, takisto ako ja. Ale keby som mal rozhodovať, komu mám zveriť politickú moc, tak by som vyberal z týchto ľudí. Nevymenujem všetkých. Takže nech mi odpustia tí, ktorých nespomeniem a ktorí patria tiež do toho národného oslobodzovacieho zápasu a majú to veľké L. Takže znova opakujem, Monika Pirovič, veľká úcta, veľká ďaka. Dáša Tonková, Milanko Lavrinec, ktorí pridali svoju hodnotu aj tým, že išli na parlament, na svoju budovu a prejavili svoju politickú moc, svoju moc ústavnodárnu, zákonodárnu, kreačnú. A napísali tam percento, 1%, vláda parlamentu, vláda, skrátka, majiteľov zemegule. Tých, čo sú v parlamente, to sú len bábky. Prejavili svoju politickú moc, ukázali svoj vzor občanom, ako sa bojuje pasívne, ale boli veľmi účinní. Veľmi za to im... Je to vzor pre občanov. Takže Dáša Tonková, Monika Pirovič, Milanko Lavrinec, boli tam ďalšie osoby, ako Jožko Šolc, jeho manželka, s dieťaťom. Áno, aj to dieťa je vlastenec. Tiež tam zúčastnil sa na národno-oslobodzovacom zápase. Bol tam Boris Kosidor, bola tam jeho priateľka Marta, vypadlo mi to meno, prepáčte, Balažová. Zaregistroval som ju. Ďalšie osoby. Takže veľká vďaka. Spomeniem Zuzanu Krehákovú, Igor Jurečka, to je stálica. Spomeniem Máriu Rytomskú, Helenu Mezenskú, Igora Hraška. Skrátka, títo poslanci vystúpili zo 150 členného zboru a prejavili svoje vlastnosti. To znamená, podľa mňa splňajú kritériá na politickú moc. Sú to ľudia, prejavili svoju ľudskosť. Nechcem ich hodnotiť ani rozlišovať medzi nimi mieru podielu na oslobodení, ale zúčastnili sa tohto boja. To znamená, patrí im vďaka. Môžete sa na nich spoľahnúť v budúcnosti. Marta Valentová, Kristina Ulmanová, Marek Kotláš, Kristina Nix. Kristinka, vďaka. Neviem, či je to tvoje práve priezvisko. Predpokladám, že to je len facebooková identita. Ale vďaka. Zaregistroval som si, bola si Orechová. Milanka Lavrinca som spomínal, Soňa Čífari, občiansky tribunál, veľká vďaka, boli ste Orechovi. Ladislav Kormos, Orechovi. Daniela Salerová, neviem, či som všetkých vymenoval, ale Boris od Kotlebu, neviem, prezvisko Borisko, vypadlo mi z hlavy. No a ďalší ostatní, ktorí bojovali na Facebooku, ktorí sa podielali na tej aktivite, čo nepriateľ zaregistroval a bol nútený kapitulovať. Takže veľká vďaka a dúfam, že to zhodnotíme, že spravíme nejaké video
zhutníme síly a budeme pokračovať v tom boji, lebo sme vyhrali bitku, nie však vojnu. Hneď ak sa mi obnovili síly, tak som cítil potrebu toto posolstvo adresovať. Doteraz som bol vybitý ako baterka. Nech sa nikto na mňa nehnevá, že som na nič nereagoval. Necítil som sa na to. Nechcem rozoberať tie malé problémy, ktoré som mal vo VSB alebo v zajatí, v Leopoldove alebo v Trenčine. To je sekundárne. Nebudem sa sťažovať. Primárne je to, že som vedel, za čo som bol v zajatí a bol som na to hrdý. To znamená dôkazné prostriedky občianskeho tribunálu. Za to som bol v zajatí. Idú po nás posadnuto.